Pozývame vás na prechádzku po nebi, kde stretnete mnohých svätých, niektorých aj poznáte a niektorých verím, že spoznáte. Sú teraz ako také sochy a keď ku ním prídete, oni zrazu ožijú a povedia vám trošku zo svojho života. Som Panna Mária, narodila som sa v Nazarete, môj manžel sa volal Jozef a bola som vyvolená, aby som sa stala Ježišovou matkou. A teraz vítajte v chráme Božia. Volám sa apoštol Pavol. Veľa ľudí ma nazýva zakladateľom kresťanstva, čím som zmenil svet. Sám s tým nesúhlasím, pretože svet zmenil Ježiš. Ja som svätý Martin, ja som dal tomuto žobrakovi pred bránou do mesta, som mu odtiaľ kus plášťa mojim mečom. Tento žobrak sa mi zjavil potom v noci, tento žobrak bol nejaký žobrak, ale bol to pán Ježiš. Svätý Martin Kolbe, som poľský kňaz, do mňa som osvienčíme v koncentračnom tabore, keď som mal 10 rokov, zjavila sa mi pána Mária. Ja som svätá Katarína Dekakvita. Svoj život som zasvietila Bohu a zlá som sa zostievala Eucharistiu a ukrižovaného Ježiša Krista. Ja som blahoslovená Laura Vikuňa. Narodila som sa v hlavnom meste Chile. Moje meno znamená korunovaná vencom alebo pani víťazstvo. Ojte, ja som svätý Šimon Peter. Keď sa máske zaradiť, kde pri modlitbe zatkli Ježiša, som sa postal vojakom na odpor. Moje meno je Anna Kolesárová, som učenička a patronka čistoty. Zabil ma vojak, ktorý do mňa vpalil dve gulky, lebo som odmietla ísť s ním. Moje meno je Karol Ortiz, narodil som sa 15. mája 1991. Ja som svätá Lucia. Narodila som sa v Taliansku bohatým rodičom. Môj muž Michal sa najviac páči na moje oči. Ja som svätý Dom Bosco, narodil som sa v Taliansku v Turíne. Som svätý Dominik Savio, narodil som sa v Chieri pri Turíne. Taktiež v 7 rokov som prijal svoje prvé sveté vnímanie. Svätý Michal Archaniel, tiež ma nazývajú dôverník Boží, knieža. Nebeských patronov od krstu i tých, ktorí ste predstavovali, nech vás i vašich blízkych žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.